Ahojte ľudia, ja som sa dneska rozhodla, že vám natočím túr školy, akože škola poskladaná, súkromná škola. Toto je, jak sa tam ide, takže takto sa tam ide. Ideme na druhé poschodie. Druhé poschodie je tam telocvičňa, takže tam budú na telocvik skrinky a veľký balkón, kde sa cvičí. A myslím, že na tom poschodí je aj sprcha, kúpeľka, takže tak. Takže toto je malá obývačka, kde si proste kúknú telku. Tu je tá skrinka, majú tam presne isté rovnaké oblečenie, tu cvičia teda. Tu majú ďalšiu skrinku s oblečením náhradné. Tu majú dievčatá voňavky, deodoranty a tu to isté, len tam je aj toaleťák. Tu je kúpeľka s pračkou, kebyže náhodou si potrebuje niekto oprať. Tu zase veci buď pre chalana alebo pre babu. Po jednom sem budú chodiť. Tu majú zrkadlo, pračka. Môžeme ísť na tretie a to je trieda a ešte niečo tam myslím, že je a no myslím, že tam je obývačka aj s balkónom, myslím, že s balkónom, hej. No, toto je ten balkón a ešte jeden tu, áno, tu a je tu aj bufet. Takže toto je ten balkón, túto cestu to kúkajú vonku. Tu sedia, to sú tuliváky, tuto tiež sedia. Toto je trieda. Oni sú toto ako že za počítačom, hej. Tu hrajú hry, učia sa tam a tak. Tu hore, toto tu si tu zapisujú. Tu je bufet. Tu proste, ja neviem, napríklad toto. Máš to a zješ si to, hej. Dám to sem, tu máte vodu, pitie, tu je sedačka, kde sedia a to je všetko, takže takto vyzerá moja škola, tak ahojte.